Peter! Tu išiel hore. Tu išiel hore. Toto nevyzerá, to vyzerá na vysokú. Peter! Peter! Dobre, choďte vy dvaja popri ulici, ja idem takto, dobre? Aj tu na vysoký. Ale veľké, vysoké, lebo veľké patrí. To je vysoká. Ale máš to Toto je divia. Toto je divo. Toto je svinia. To bude tam na... Dobre, vy dvaja choďte tam. Kolega, tuto doľava, dobre? Vy choďte dvaja tam, ja idem takto priamo. No toto je diviak. To je? To tam jasne idete prsty. Takže on prebehol teraz. Hej, odtiaľto. No dobre, dáme tu... Peter! Peter! Áno? Dávaj bacha, tu teraz prebehol veľký. Tu pri mne. Počúvaj, tuto prebehol teraz veľký, takže poďme takto, dobre? Dobre, poďme. Pomaličky. Peter, pomaly, robte hluk, dobre?